Na Inoveckej? No kto by nechcel byť na Inoveckej? Je to dvojizbový byt v novostavbe s vlastným parkovacím miestom, veľkou terasou, pivnicou, kompletne zariadený, pripravený pre vás. A čo vám budem hovoriť? Poďte sa pozrieť. Tak si to zhrňme. Novostavba, parkovacie miesto, blízko centra mesta, blízko fakulty nemocnice, na sídlisku terasa. Byt, ktorý by mohol očariť viacerých z vás. Či už chcete bývať, alebo ho použiť na ďalší prenájom. Som Peter Labutka z Košickej realitnej spoločnosti a teším sa na vaše obliadky.